ja si už navrhujem vlastné programy na hudbu a takéto veci, takže ja sa v tým význam tiež, ja som ako odborník, čo sa týka na počítače, som fakt akože odborník. Zložitejšie by to nebolo, lebo Windows má okolo milión súborov a program, ktorý by som ako mal navrhnúť na toto počty, tam okolo 10 000 súborov, takže to je rozdiel. Milión súborov a 10 000 súborov robiť. Potom, ako sa zničená geodetka rozhodne vypracovať zadanie v súkromí zamknutej kúpeľne, zverí sa tajnostkársky ITčkár so svojím najväčším tajomstvom. Pracujem na jednom Microsofte, na jednom softvéru, tam sa bude volať Windows Media Profesionál, ja to chcem to tak prerobiť, že proste tam bude niečo zo 7, niečo z Linuxu, niečo zo 98, niečo zo XP, proste zo všetkých Windowsov, čo sú, chcem to spojiť ako do jedného. To, čo projekt práve opísal, znie ako keby tvrdil, že vyrobí šampanské z pukancov a taveného syra. Ale všetky geniálne myšlienky vyzerajú na začiatku ako absolútny nezmysel. Vlasatý vizionár našťastie myslí aj na bezpečnosť svojho nadčasového diela. Pracujem už za tým teraz 3. rok, mám to rozpracované. Mám to na jednom uloženom hardisku. Momentálne mám ho vyťahnuť, aby sa mi to nevymazalo. Nositeľ čestného titulu Čelo 2012 verí v silu myšlienok, najmä tých svojich, a vyzbrojený 4 harddiskami a 3 giga RAM sa smelo púšťa do ich realizácie. Software, ktorý vymyslím, aby bol fakt predajný, aby Microsoft, ktorý im to navrhnem, aby mi ho schválili.